Pán s vami. Nech vás Boh zahrnie svojim požehnaním, aby ste boli pred ním vždy čistí a svätí. Nech vás štedro obdarí pokladmi svojej dobroty a poučuje slovom pravdy. Nech vás pozbudzuje radosnou zvesťou spásy a posilňuje vo vás bratskú lásku z Krista, nášho Pána. A nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Idte v mene Božom. A povesajte. Tak teda srdečne vás všetkých vítam. Takže dnešným večerom vás budeme sprevádzať spolu s Jaroslavom Spodniakom. A Veronikou Vojtkovou. Tak, chceli by sme teda vás spolu všetkých privítať, všetkých vysokoškolských profesorov, pedagógov, absolventov. A taktiež všetkých ľudí dobrej vôle. Takže všetci ste tu srdečne vítaní. Ktorí neboli zahrnutí, tí sa prihlásia teraz. Ako už bolo povedané, nasleduje príhovor, a teda prípitok pána docenta Bielika. A neskôr uvidíte, čo bude nasledovať. Ale ešte by som chcel pripomenúť ten dobrovoľný príspevok, takže určite dobrovoľne prispievajte, koľko uznáte za vhodné. Číslo už teda, ako sme už spomínali, tak bude v čete. Tam máte takú dole ikonku, že chat, tak tam si ho môžete vyhľadať. To by bolo na túto chvíľu všetko a teda poprosil by som o slávnostný príbytok. Ďakujem pekne. Nadviazal by som na také dva momenty. Prvý je, že je to 9. ples, ale ja by som odporučil, aby bol oficiálny, nie neoficiálny, a aby bol súčasne aj ten prvý online, ako UPC ples. A týmto spôsobom sa zachová aj tá história, aj tá kontinuita, aj ten prechod z minulosti do prítomnosti a to nadviazanie do budúcnosti. Takže na tento 9. v poradí, prvý online, si dovolím, aby tento ples bol historicky výnimočný a dovolím si ho v tomto momente otvoriť tým tejto čaše. Tak, vážené dámy, vážení páni, drahí študenti, milí priatelia, príjemný dobrý večer všetkým, ktorí sme sa pripojili na tohto ročný v histórii prvý UPC online ples. Ak dovolíte, začnem príbehom. V jeden večer prišiel nejaký človek do nášho domu a povedal mu: poznám rodinu, ktorá má 8 detí. Dlho nič nejedli. Urobte niečo pre týchto ľudí. Vzala som trochu ryže a hneď som sa k ním vydala. Na tvárach detí som videla výraz strašného hladu. Ich matka zobrala odo mňa ryžu, rozdelila ju na dve porcie a odišla. Keď sa vrátila, spýtala som sa, kam si išla, čo si robila. Odpovedala mi iba jednou vetou: oni sú tiež hladní. Ona vedela, že vedľa v susedstve žila moslimská rodina, ktorá je tiež hladná. Čo ma najviac udivilo? Nie to, že sa podelila s rýžou. Najviac ma prekvapilo, že si vedela vo svojom utrpení a hlade spomenúť, že niekto iný má tiež hlad. Slová matky Terezy z Kalkaty. Myšlienka dnešného večera vyjadruje tiež hlbokú ľudskosť, solidaritu a vďačnosť. Ak dovolíte, rada sa s vami podelím a pospomínam na predchádzajúce plesy. Mladí vo svojom voľnom čase ochotne a s vášňou pomáhali s organizáciou. Koláče sme nikdy neobjednávali. Prinášali ste ich vy a vždy ich bolo na rozdávanie. Tombolových cien od vás bolo tiež neúrekom.
Raz sa moderátori vyjadrili, že rozdávanie tomboli bude trvať minimálne 2 hodiny. Porcie na plese boli dokonca pre mužov dostatočne veľké. Hudobná skupina Toron vedela vždy západňarov povýchodňarsky zabaviť a postaviť zo stoličiek. Hudobná zložka počas svätej omže pozdvihla na duši. Dievčatá, ženy, dáte mi určite za pravdu, že tento rok sme sa krášlili o čosi kratšie. Drahí priatelia, na záver nám chcem popriať radostnú plesovú náladu. Započúvajme sa do hudby slov bohatého programu, ktorý pre nás pripravili naši koordinátori. A ak je to možné, zatancujme si doma so svojimi drahými. Veď je čas tancovať, smiať sa, radovať. A teraz pozdvihneme svoje čaše a spoločne si pripíme. Na zdravie. Tak my sme teda poprosili skupinu Toron, že by nám teda niečo zahrali. Takže ako vidíte, príprava je dôležitá. Moje povestné husličky vlastne do Lohne hrali, tak vlastne to ešte raz srdečne pozdravujeme. Dúfam, že nás počujete. A... Zahovešo hraj! Ej sa ľadko priobecal, i sa ľadko prišľubil, ej že dlhu nevežme, len nepozeľubil. Že druhu nevežme, len nepozeľubil. Tak, ďakujem za burlivý potlesk, keď ste to počuli. Úžasné, ďakujeme. Tak, takže nás bolo počuť, hej? Super. Halo, halo. Ďakujeme pekne. Dobre, tak teda môžeme tak už začať tak asi aj s programom. Tak my sme si tu pre vás prichystali také otázky. A ako prvé by nás tak zaujímalo, že aká je taká nejaká história tej skupiny Toron, našej skupiny, že kde vznikla taká nejaká prvá myšlienka, alebo že ako nejak sa to celé zrealizovalo, alebo taký ten nejaký váš príbeh. Trošku mi vyschlo hrdle. Silná otázka, ale čakali sme to. Takže vlastne história v podstate lipianskej kapely Toron sa datuje už z roku 1985 a založil vlastne tú kapelu, náš otec vlastne zo starou partiou, ktorý tu vedľa mňa sedí. Samozrejme škoda, že mu nemôžeme zatleskať takto, že nejako všetci spolu, ale tak verím tomu, že vytleskáte každý pri obrazovkách. Takže Jožko Škvarla starší je náš otec, ktorý založil kapelu v roku 1985. Spomeniem možno nejakých pôvodných členov, ktorí boli od roku 1985 do roku 2000 a bol to konkrétne Jozef Škvarla, náš otec, Ľubomír Vitovič, to bol náš krstný otec, Peter Polák, Dušan Bobot a Jan Smrek. Tak to bola silná zostava od roku 1985 do roku 2000, čiže silných, stabilných 15 rokov pôsobili ako členovia tejto kapely. Pričom vlastne v roku 2000 sa to všetko, ja zmením, všetko má svoj začiatok aj koniec, tak sa to prerušilo a ukončilo pôsobenie kapely. A medzi tým sme my dorastli ako mladí chlapci, ktorí sme vlastne začínali už v rôznych folklórnych súboroch, ako boli, spomeniem, Šariska Lipa, Borievka, Sabinovčana a podobne. Samozrejme sme chodili každý na základnú umeleckú školu. Môj bráško Jožko Škvarla
mladší, ktorý tu je a kýve vám aktuálne, keď ho vidíte. No, tak sme pôsobili v rodných folklórnych súboroch, kde sme sa vlastne viac menej oťukali, vypracovali viac menej do dnešnej podoby. A od roku 2006 nás vlastne videl náš otec vlastne potenciál v nás a povedal by som to takto asi, že podchytil nás v tomto smere, v muzikantskom, lebo niekedy sú ťažšie tie roky, také tie pubertálne roky, 14-15 roční, tak človek má úplne iné myslenie. My sme mali asi detstvo také, že možno tí mladí chlapci v našom veku hrali futbal, hokej vonku a my sme museli chodiť na základnú umeleckú školu, museli sme cvičiť a podobne. Čiže, ale dnes sme za to vďační, lebo proste je to tak, ako to je, hej, doba je ťažká, človek musí žiť z toho, čo dnes ide. Takže asi takto, takže od roku 2006 sme začali ako druhá generácia kapely Toron a viac menej rodinné zoskupenie. Je to Jožko Škvárla starší, samozrejme náš otec, môj brácha Jožko Škvárla mladší, moje meno samozrejme Tomáš Škvárla a týmto srdečne pozdravujeme aj v živom vysielaní a aj dúfam, že nás sledujú Janko Repka z Vyšných Hružbách aktuálne v zostave a naša sestra, najmladšia sestra Mária Škvárlová, aktuálne Gladišová, vydatá, má dve zdravé detičky, dvoch chlapcov, takže aktuálne ešte na materskej dovolenke a týmto vás určite srdečne pozdravuje, takisto aj Janko Repka vás pozdravuje, aktuálne táto zostava funguje od roku 2017. Od 2006 do 2017 sme boli v inej partii. Fungoval tam magister Pavol Juričenko. V 2017 sme vlastne ukončili takisto spoluprácu a od 2017 bol Janko Repka z Vyšných Hružbách, ktorý vlastne dodnes tvorí kapelu, takže pôsobíme, ale táto partia, ktorá sme my, akože otec, brat, sestra, ja, sme zatiaľ pôvodne od 2006 stabilne, nerozlučne, dúfame, že nám to ešte vydrží vlastne dlhé roky. Takže asi takto k tým začiatkom, neviem, povedzte ešte, čo by ste chceli vedieť. Ďaká, tak by sme si teraz pustili nejakú takú ukážku z vašich, teda jednu vašu pesničku, ak teda môžeme. Môžete, kľudne, samozrejme. Tak by som poprosila Lukáša. Ak se ničko že to poďme do karčmičky. Ak se ničko že to poďme do karčmičky. Ak mužičku na môj veru obúvam či žmičky. Pekne ďakujeme a ja by som chcel položiť ďalšiu otázku a tá znie, že ako vznikla spolupráca skupiny Toron s UPC. Ja šípim, že za všetkým treba hľadať ženu a nebude to inak ani v tomto prípade. Mýlim sa? Je to asi takto, ako to hovoríte, ale chcel som ešte spomenúť vlastne k tomu albumu, ktorý sme teraz počúvali, vlastne to taká prioritná skladba tohto albumu Nič lepšie na Švece, aj album sa takto volal vlastne. A urobili sme ho vlastne v roku 2009, keďže kapela vznikla v roku 2006 a začiatky boli veľmi ťažké, možno čo sa týka aj aparatúry a podobne. A taktiež bol problém určite získať aj nejakú svadbu alebo ples, zábavu a podobne.
Čiže na základe toho sme vlastne urobili album, aby sme sa trošku vedeli sprezentovať. A ako ste sa pýtali, vlastne ako vznikla myšlienka vlastne na UPC plese, na UPC plesoch, tak vlastne myšlienka bola tá, že sme boli hrať svadbu nemenovaným tu z nášho kraja vlastne a on si bral nevestu z trenčianskych Stankoviec a presne tam bola svadba. Tak bola to pre nás nejaká taká výzva, možno aj nejaká taká radosť, že po dlhých rokoch alebo po dlhých mesiacoch aj nejaká ďalšia svadba a podobne. Tešili sme sa z toho, že nás oslovili a tam to vlastne vzniklo v tých trenčianskych Stankovciach. Tam nás videl otec Juraj, duchovný otec. A čo som chcel tým povedať? A, že vlastne tam nás on vlastne ako zbadal a podobne a tam nás vlastne oslovil, že či by sme vedeli prísť vlastne do Trenčína na ples zahrať a podobne, tak to bola pre nás možno nejaká taká ďalšia výzva, skúsenosť a podobne. Nevedeli sme vlastne ani do čoho ideme. Začínali sme ako začínali, mali sme osobne autíčko, konkrétne to bol Volkswagen Golf a prikúpili sme si vlastne vlečné zariadenie, alebo ako by som to mohol spísomne povedať, vozík, vlečku. A naložili sme sa, no a išli sme vlastne, kde nás Pán Boh zaviedol, aj, takže nejako tak ako poslepiačky, ak sa hovorí, bez navigácie. No tak asi takto to možno vzniklo, ten prvý ples. Mám nejaké otázky z vašej strany ešte? Ja by som ešte tak dodala, že pokojne, že kto aj ostatní sa chcete spýtať, tak nám môžete otázky písať do chatu. Ešte keď vám do toho vstúpim, pardon, lebo bola vlastne otázka, že za všetkým hľadaj ženu. No v tomto prípade to nebola žena, lebo to otec Juraj. takže asi tak by som to ešte možno nadľahčil. OK, ďakujem. Aby som dokončila myšlienku, že ak budete chcieť, tak sa môžete aj pokojne popýtať. My potom tie otázky budeme vyberať a pýtať sa. Tých otázok máme potom pripravených viac, tak hádam, to nebude vadiť. A ešte by som keď tak poprosila, že keď niekto nebude takto že hovoriť alebo tak si skúsme vypínať mikrofóny, hlavne keď ide tá pesnička, lebo je všetko potom počuť. Tak to by som ešte tak poprosila a tak môžeme pokračovať teda. Ďakujeme za odpoveď. A môžeme teda pokračovať v tej druhej pesničke. Vašo motore, šofere, šofere, ide vašo motore, prešovský garážok, tam na štacióne, prešovský garážok, tam na štacióne. Opije i motor sam keruje, šofer še opije i motor sam keruje, na každej zastavke ziče pomiluje, na každej zastavke ziče pomiluje. Už sa nám roztrhlo vrece s otázkami, tak prvá otázka znie z publika, ako vznikol názov Toron? Tak to sa asi budete smiať, ale túto otázku by vám určite mohol zodpovedať vlastne zakladateľ kapely, čiže náš otec Jožko Škorla. Bolo to asi takto, že s partiou, s ktorou sme plánovali založiť kapelu, tak sme si to sľúbili už ešte cez vojnu, keď sme boli na základnej vojenskej službe, tak sme sa tešili domov, už jak sme končili a tešili sme sa, ako založíme kapelu. Tak aj sme prišli domov a
sme začali si zháňať nástroje, bicie a v tom čase sme pracovali na družstve. Ako mladí sme prišli z vojny a pracovali sme na družstve, no a nemali sme ešte ten názov. A išli sme a išla taká rezačka na kukuricu, keď viete, čo to je. A páčil sa nám ten nápis tam, Toron. Tak sme si povedali, takto sa budeme volať. No a proste vydržalo to toľko rokov. Tak asi toľko k tomu. No super. Takže prichádzame na to vlastne, že Toron je vlastne rezačka na kukuricu. Mnohí sa nás pýtajú vlastne aj, že Toron, hej, myslia si, že sú to nejaké iniciály, keď sa volám vlastne Tomáš, alebo takto, hej, čiže každý si to myslel hneď, že to a dáčo, hej, ale vždycky to, vlastne sa zákazníci aj z toho zasmejú vlastne, hej, že je to také špecifické meno, nie je to nejaká, ja neviem, spojem lípka, alebo názov stromu, alebo hoci čo iné, ako si dávajú, hej, fantazie a podobne, čiže Toron je také, je to špecifikácia, áno. Máme to patentované. A máte nejaký špeciálny vzťah kukurici tým pádom, či ani nie? No, tak ako, myslím, že každý má rád, keď si dáme možno pizzu, alebo takto, čiže kukurica je zdravá, varenú máme radi takisto, takže v pohodičke. Ako čakala som tiež všeličo iné, ale toto veľmi mi nenapadlo. Tak určite vás to pobavilo. Aj keď si dáte do vyhľadávača cez Google úplne, že len Toron, tak normálne vám vyhodí aj ten stroj, ako vyzerá. Takže kľudne, keď ste aj pri počítaču, keď si to dáte cez Google Toron, tak uvidíte. Ale keď si už dáte Toron Lipane alebo hudobná kapela Toron, tak už vyskočíme len my. Parádne. Túto konkrétnu skladbu, ktorá ešte zaznela, keď by som doplnil, vlastne vznikla v roku 2009, takisto v podstate z toho albumu, ktorého sme počúvali aj predošle. A konkrétna skladba Šofére, šofére, ktorá teraz zaznela, tak sa páči, je to obľúbená skladba otca Juraja, takže keď bude mať nejaké narodeniny, môžete mu ju kľudne zaspievať. Tak to už musíme trénovať teraz, ale. Tak, áno. No, tak ešte by som mala teda jednu otázku od nás, že akú ste hrali najzaujímavejšiu akciu? Najzaujímavejšiu? Mhm. Alebo takú, že ktorá vám tak najviac ostala v pamäti? Tak aby som vám akože nelichotil, ako tie plesy sú v pamäti každý rok, tie UPCčka. A čo ja viem, tak mali sme aj rôzne typy akcií a spomeniem napríklad roky dozadu to bola zábava, takisto keď sme vlastne sa snažili preraziť, chceli sme skúsiť možno niečo nové, že tých svadieb nebolo až toľko, alebo niekoľko koncertov, tak sme vyskúšali vlastne urobiť klasickú dedinskú, u nás sa to hovorí, že gaďovina, gaďovská zabava. Čiže dedinská zabava organizovaná vlastne týmto spôsobom, že prišli mladí, zaplatili si vstupné a tancujú a podobne. Čiže nebolo to na listky, ako to máte napríklad vy, stráva a podobne, hej. Ale bolo to také, že voľný vstup, jak na diskotéku, hej. Ale urobili sme to po forme vlastne slušnej zabavy, alebo takto dedinskej, hej. Ale zvrtlo sa to takto, že všetko bolo celý večer úplne super fajn, plná sála, bolo všetko fajn, len ako to býva na dedine, čo by to bola za zabava bez poriadnej bitky, hej. Ako by sa na východe vlastne udeje u nás, tak od rána, od čtvrtej, keď sa to začalo diať, ak sa začali byť, tak ešte k tomu, aby nebolo málo, že neprišli ani policajti, ani hasiči, alebo ako by som povedal, tak ešte ráno o 7 vlastne nasnežil sneh a bolo to úplne na pecky a my na letných gumoch. Na letných pneumatikách vlastne, takže asi taká zaujímavá akcia, že mali sme aj takúto skúsenosť a odtedy sme nehrali už žiadnu zábavu, čo sa týka tohto štýlu a hráme prevažne len svadby, plesy a možno nejaké tie zabavy, ale na úrovni plesov, kde vlastne organizujú ešte po nejakých tých rôznych dedinách na lístky a podobne, kde tí ľudia sú vlastne istí, hej, čiže a samozrejme aj verejné koncerty, nepohrdáme vlastne verejnými koncertami. U nás sa to deje napríklad v Lipanoch, priamo kultúrne léto, kde sme pôsobili niekoľkokrát.
Hrali sme aj v Kamenici na kultúrnom lete, čiže nejaké to posedenie pri živej hudbe v podvečer, spomeniem nejaké od nejakej 5. 6. do tej 9. čiže tak na počúvanie, kto chcel, kto mal nejaké to promile možno naviac sebe, tak si aj zatancoval ku večeru, keď vlastne sa zotmelo, ale hovorím, že prevažne svadby a plesy sú taká záruka tej dobrej zabavy a možno spoznávanie nejakých nových ľudí a podobne. Dobre, super. Ďakujem. Tak môže prejsť asi na tretiu pesničku, by som navrhla. Svete a tom, válce, kolo a pies. Ja však musím kráčať blatom, nikto nechce ma zviesť. Ja nemám auto, nemám motorku, dievča na mňa čaká prešporku. Stojte, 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 zostaňte sám, zostaňte sám. Šalalala, nemám motorku, šalalala, čaká prešporku. Stojte, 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 zostaňte sám, zostaňte sám. Ja nemám. Ďakujem pekne. A keďže sme už tu počuli tri pesničky a vy ste tam viac ako traja, tak ja by som sa chcel opýtať, že aké teda pesničky sú vaše tie najobľúbenejšie, teda jedna, každého z vás, keby sme teda mali počuť váš repertoár. Tak začnem asi možno sebou, keďže som najbližšie k mikrofónu. Ako ste počuli vlastne, tak hráme rôzne piesne, obľúbujeme hlavne aj moderné piesne, hrávať. Keďže sme vlastne kapela z východu, tak nie je to len o ľudovkách. Ľudovka je pekná vec, ale viete, keby ste to možno mali počúvať celý večer, niekomu sa to páči, niekomu nie, 100 ľudí z toho chutí, ale predovšetkým to tak striedáme vlastne na tanečné kola, hráme jedno moderné, jedno ľudové, takže vlastne keď ste nás zažili, tak nás už poznáte. Moderné piesne máme takisto radiť repete, rock, pop, disco a podobne a ja obľúbujem napríklad my si takto v kapele ako v partii hovoríme, my sme taký Elan Revival skôr by som to povedal keď prídeme možno na nejakú svadbu alebo ples a zvykne sa takto, že vlastne cez prestávky prídu za nami nejakí tí ľudia, zákazníci, fanúšikovia pozdraviť nás, možno pripiť si poštamperličku a pokecať o živote. A veľmi veľa ľudí nám hovorí, že presne hráme jak Elan, spievame jak Elan a náš otec je možno taký náš vzor a trošku, aspoň pre nás sa podobá na Joža Ráža, neviem ako možno to vnímate vy ako vlastne poslucháči, ale my to takto vnímame, takže my sme taký Elan Revival. Tak ja som stará škola ešte. Takže mám rád tie kapely, tie staršie, tak Elan, Česká kapela, Turbo, Olympik, Katapult a tie veci také, tak toto, na tom som vyrástal. Asi toto ma baví. Čo ma nebaví, tak ma nebaví ten rap, recitácie dnešné. Tak asi toľko. A
Jozef sa zdržiava vlastne hlasovania, čiže nás, sme ho prehlasovali. Čiže asi skrátka, hráme radi aj ľudovky, aj moderné. Aby vlastne hráme pre radosť ľudí. Asi tak by sme to ukončili. Ďakujem. Tak, máme tu ďalšiu otázku z publika. A to je, že koľko hlasne najviac spievate? Koľko hlasne? No, povedal by som takto, že trojhlasne, ale keďže spievame všetci, dokonca aj Janko Repka, aj sestra, tak ten štvorhlas tam určite zaznie. Len nedá sa to použiť v každej skladbe. Pre nás je základ ten trojhlas. Ja väčšinou spievam prvý hlas, otec spieva druhý, alebo aj opačne si to vymeníme. A Jozef je, Jožko brat, je vlastne taký ten ťahom kapely. Povedal by som možno vlastne taký ten najväčší potenciál v hudbe, tie vysoké tóny a vokály a nejaké tie výšky, tak má to maličku on, hej, ale ako solo spevák je mizerný. Asi tak by som to zhodnotil. A samozrejme hviezda našej kapely, taká čerešnička na torte je samozrejme naša sestra Maria, ktorá s nami pôsobí a sme veľmi, sme za to aj vďační, lebo už v dnešnej dobe to nie je samozrejme spredca, keď má tu domácnosť, deti, manžela, prácu a podobne, hej, tak je to dosť náročné v dnešnej dobe ešte aj chodiť po nociach a hrávať, hej, čiže, ale my si takto hovoríme vlastne, že keby nás to nebavilo, tak to nerobíme, hej. Že keby to možno bolo aj nejakých peniažkov a zárobku, tak určite nie, hej, ale predovšetkým nás to baví, tak s Božou pomocou sa snažíme vlastne zabávať ľudí a potrebujeme aj nejaký možno ten filter cez víkend. Takže sme cez týždeň spolu a sme radi, že ideme vlastne medzi ďalších ľudí, ktorých môžeme vlastne zabaviť a môžeme podporiť dobrým slovom a tak ďalej. A škoda, presne ako otec teraz mi spomenul, škoda, že to teraz nefunguje proste, že keď sa na tým takto zamyslíme vlastne, tak je február a v marci to vlastne bude rok, kedy vlastne trvá pandemická situácia. Takže sme, ja by som povedal, že žijeme vlastne z radosti ľudí a momentálne je smutok na celom Slovensku. Takže nás to veľmi mrzí, ale pevne vieme v to, že vlastne sa to umudrí a naše také heslo asi je modli sa a pracuj. Tak musíme byť trpezliví a uvidíme, čo bude. Super, super. Mňa ešte tu napadla taká otázka, lebo že aký máte vzťah k americkej whisky, lebo som sa dozvedela teraz z chatu, že americká whisky, taká práva, musí obsahovať viac ako 51% kukurice. Aha. tak by som to povedal, že prvýkrát to počujem možno od vás, že americká whisky, čo sa týka tých percentuálne, čo sa týka alkoholu, ale my sme za takú zdravú borovičku, ako zdravú borovičku, alebo slivovicu 52, hej, tak ak by som niekto spámal, že vlastne máme rádi aj pivko, každý z nás vždycky, keď si ideme na akciu a podobne, rozkladáme si tú aparatúru a podobne, máme potom takú odmenu, že každý jeden z nás, každý z členov vlastne kúpime kolečko po pivečku a je to dobré aj na trávenie a poteší od smedu. Takže pivko je také naše obľúbené a samozrejme americká whisky nie. Dobre teda. Tak môžeme ísť asi ďalej, pokračovať v hudobnom čísle. Môžeme kľudne a práve samozrejme všetkým na zdravie. Ďakujem. Na zdravie aj vám. Potichu ťa vediem do schodov, s bratom som sa včera dohodol, vypadol na výlet, do zajtra nepríde, s bratom som sa včera dohodol. V klse medlu ticho, ani fuk, konečne je doma čistý vzduch. Vôňa tvojich vlasov, máme kopu času, konečne je doma čistý vzduch. Sklíčka, sklíčka do tykov, zvieť nevotné, ty si taká fajn.
nešepkaj, obrazové skrička, skrička dotykov, svietia v okne, ty si taká fajn. Celý svet tam niekam unikol, tak mušiko už nič nešepkaj. Magnet jak vzal brat, čo robiť skôr, zapne v telku beží monitor. Ľadnička je prázdna, fóri toho blázna, magnet ťa zobrať, čo robiť skôr. Musíš už rád skončiť s privátmi, ako je tam dobre, priplatni. Vôňa vlasom šere, kúkanie na dvere, to je brat, tak nebu vrami vybavni. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som prešiel na ďalšiu otázku, a to na otázku, ktorý z tých plesov, ktoré sme naživo zažili spolu, sa vám páčil najviac a prečo? Fú, tak to je veľmi ťažká otázka. Ťažká otázka. Ktorý sa nám páčil najviac a prečo, je? Viete čo? A povedal by som asi, že možno ten posledný, lebo Asi možno ten posledný sa nám páčil, len preto, že tento rok tam nie sme už. Ale dobre, mi otec dal myšlienku, že hrali sme asi, neviem, 2 alebo 3 roky dozadu u vás. A bolo to, v piatok sme hrali grécko-katolícky ples. Vlastne týmto pozdravujeme aj Igora Cingela, grécko-katolíckého farára, ktorý, ako sme na začiatku vlastne počuli, že zastrešuje aj asi túto akciu, takže ho týmto srdečne pozdravujeme. Takže tam sa nám veľmi páčilo. Bolo to také milé a spontánne. Mali to tam rodiny s deťmi a podobne. Nikdy sme to, pravdu povediac, nezažili. Čiže bolo to niečo tiež pre nás nové a bolo tam niekoľko, asi 300 ľudí. Alebo takto, hej. Čiže bola to aj taká riadna masa ľudí, hej, na túto vlastne sálu, kde sme. A hneď ráno, potom vlastne, čo sa nám páčilo, že sme odohrali a nemuseli sme baliť. Tak to bolo vlastne pre nás také, že viete, ešte keď máte 2 hoďky baliť po akcii a kým to človek naloží a cesta domov, takže o 4. sme asi skončili a o 5. sme už spali na ubytovni a hneď na druhý deň vlastne. Tak potom samozrejme raňajky, nejaký ten kúpeľ alebo sprcha, trošku po Trenčíne. Nás vlastne Juraj previedol, vlastne Trenčín, viac menej, boli sme tam 8 krát, tento rok by to bolo 9 a veľmi sme ho nepoznali, tak zobral nás vlastne na štadión Mariana Gáborika. Tam sa nám vlastne veľmi páčilo a samozrejme pozval nás aj na obed tak ďalej a hneď potom večer sme hrali ďalší ples, konkrétne u PC ples, hej, čiže bola to taká veľmi milá skúsenosť a sme ho vlastne odohrali, boli sme veľmi radi a zaspávali sme vlastne s tým pocitom, že fakt sme sa už aj tešili domov, lebo že väčšinou je to takto, že keď odohráme akcie typu svadby, plesy, tak v pondelok, utorok sa vlastne zotavujeme, streda preletí ako voda a štvrtok sa už vlastne zase tešíme na ďalšiu akciu a vlastne sa už rozprávame cez týždeň, ako to vlastne bude a čo a ako a že to bude super, všetko fajn. Čiže je tam to nejaké potešenie z našej strany, že sa vlastne tešíme z toho, ale potom už keď hraje človek, viete, piatok, sobotu, niekedy nám to vyšlo, že aj nedeľu sme hrali, ale snažíme sa to už možno aj takto obmedzovať, predsa už máme každý svoj vek. Nie, že by sme boli síce veľmi starí, ale je to fyzicky vlastne náročné. Tak vlastne fakt už nedeľu sme sa fakt tešili domov. Hej, do obedu sme mali nejaký ten 4-hodinový spánok a cesta domov nejaké 4-5 hodín, takže hlavne sme sa potom tešili na naše rodiny, manželky a deti a kúpili sme im niečo po ceste a také príjemné zvítanie. Aha, takže chlapci ma tu opravujú vlastne, že to bolo opačne, že bolo, v piatok bol UPC ples a v sobotu bol vlastne ten grécko-katolícky, takže opravujem, keď som to zle povedal, ale človek si to nepamätá až tak,
keď to bolo možno nejaké 4 roky dozadu, neviem teraz presne, čiže piatok bol PC a sobota bol grécko-katolícky, takže sa ospravedlňujem, keď som to zle povedal. Pohodne. A tak, máme tu aj ďalšiu otázku, že ako sa žije hudobníkom bez takejže reálnej hudby a týchto všetkých zábav, že či to aj také bolo, že ste si aj tak, že oddychli, ale že už je toho asi tak nejak veľa, že ako to nejak vy vnímate, alebo tak. Viete čo, väčšinou sa človek teší na ten oddych a zásadne sa snažíme nehrávať cez pôstne obdobie a cez adventné obdobie. Čiže je to, taká, je to také pre nás taký oddych, možno nejaká tá ďalšia príprava, nový repertoár. Vždycky sa snažíme každým pôstom niečo nové urobiť, hoci len možno niekedy dve, tri skladby. Ale proste človek furt na niečom robí, kúpi si niečo nové do techniky a podobne, nejaké tie peňažky, čiže je to proste ako prirovnanie by som povedal, keď si rybár kúpi poriadnu udicu, keď ho to baví, hej, tak si kúpi udicu aj za 10 000 eur, alebo tak by som to povedal, hej, že tak aj my si kúpime radšej ten kvalitnejší produkt, ako je možno mikrofón, husličky, bicie nástroje a tak ďalej. Potrpíme sa trošku už viac menej aj na tej kvalite nástroja, hej, lebo predsa sa aj človeku jednoduchšie hrá, keď hraje na tom celú noc, alebo v mnohých prípadoch aj 2-3 dní, tak je to potom, je to pre nás aj ľahšie, hej, je lepšie hrať na, poviem, 3000-ových husliach ako na 200-eurových, hej. Je to veľký rozdiel, ako viem to hodnotiť ja osobne, čiže keďže som huslista. Napríklad otec takisto mal saxofón, konkrétne B-tenor saxofón a mal to za nejaký pár korún. Kúpil si to nové, ale potom si kúpil neskôr saxofón drahšej značky Yamaha. Hudobníci to určite poznajú. A povedal vlastne, že fakt je to iný rozdiel. Proste netreba takto do toho silno fúkať. Skoro to hrá samé, no. Akurát, že treba tam toho člena. A ešte tu máme teda posledné dve otázky, potom už sa nebudeme pýtať. Pohodička. Máme tu, že aká je vaša obľúbená pesnička, taká vaša srdcovka? A potom tu máme druhú takú špecifickejšiu otázku, že aká je vaša obľúbená pesnička z toho CD Toron 2? Toron CD 2, ako som už spomínal, vznikol v roku 2009 a bol to, pre nás je to taký asi podarený album, pre nás je to síce neoficiálny album, ale presto sme ho zverejnili na YouTube kanály, lebo CDčka vlastne boli limitované a nie sú už dostať, čiže sme to takto urobili týmto štýlom aj Toron 1 vlastne a Toron 2 s názvom Nič lepšie než WC, tak sme to takto zverejnili vlastne na YouTube a pre nás je obľúbená asi myslím, že je to prvá skladba, Nič lepšie než WC, predsa keď sa aj sa takto volá CDčko, tak aj táto skladba je pre nás taká obľúbená, je to predsa o neveste, má taký švih a šperenc táto písnička. A pozerali sme medzi tým, keď vlastne sa premietajú tie piesne, že nás tu vlastne pozdravujú cez komentár Lipianci, a keď sa bude dať tým organizátorom, neviem, kto režiruje, kto to púšťa, a Lipianci nás pozdravujú, takže týmto srdečne aj my pozdravujeme Lipiancov. Ahojte Lipany, sme veľmi radi, že aj nás pozeráte. A Lipianci nás pozdravujú a hovoria, že obľúbená piesne z tohto srdečka Kolo nás popred nás, takže keby to bolo možné, tak môžete to kľudne pustiť, dáme si možno nejakú takú pauzu, nech si popočúvajú aj Lipianci, takže sme radi, že sme vlastne spojili Lipany s Trenčínom a tak to vzájomne vlastne Trenčín Lipany fungujeme, čiže. A čo sa týka toho, ešte kto sleduje, tak kľudne môžete nás podporiť aj týmto smerom virtuálnym, čo sa týka YouTube. Môžete kľudne dať odber na náš oficiálny kanál Toron Marada Škvarlovci Official Records, z ktorého sa vlastne prehrávajú tieto skladby. Čiže budeme vďační za každý odber, za každý like. A nech sa vám to samozrejme príjemne počúva. Robíme to vlastne pre vás a na nejakú tú našu pamiatku, že sme boli, lebo dneska sme tu, zajtra naspäť, takže asi tak. Dobre, tak teda môžeme pokračovať v tej pesničke Kolo nás popred nás.
ak teda je možno ju spustiť. A pozývame Lipiancov na tanečný parket. Tak se nemá močko na vek zatrácili. Zlatku i jabloň stáli i kvášnu zasadzili. I tak se nemá močko na vek zatrácili. A veselo! Ešte zaujímavá taká otázka, že vy keď cestujete, tak cestujete určite dlhé trasy. Tak čo sa deje na tých trasách? O čom sa rozprávate? Alebo ako to prebieha počas toho, ako cestujete? To by ma ešte zaujímalo. A teraz v posledných rokoch je to takto vlastne, že každý tiež príde uťahaný z práce a viac menej každý možno sa hrá s mobilom a takto. A je to na tej báze takisto vlastne, že vlastne sa rozprávame, čo ako bolo v práci, ako je doma. Neviem. Bežné veci. Otec chce povedať? Chcem spomenúť jednu cestu ešte do Trenčína. Neviem, pred koľkými rokmi to bolo. Keď sme vyrazili z domu, tak bolo normálne, sneh nebol. Hej, a prišli sme niekde okolo Martina, začalo snežiť, ale strašne. Pusto. A keď sme prišli pod Strečno, tak sme tam stáli možno takých 4-5 hodín. Takže a išli sme pomaly v kolóne. Možno, že si to pamätáte, mali sme hrať o 7 a začali sme hrať okolo 10 až sme tam prišli. Tak vtedy to bolo zaujímavé, tá cesta. No. Hej. By si akurát večerami. Takže hej, tak toto tak mi utkvelo v pamäti a viac menej stále ten čas, keď ideme do Trenčína, hej, tak to sa nasnieží alebo také počasie kruté, hej, lebo napríklad na Vianoce tu ani stopa po snehu, hej, doteraz, tak až teraz ten sneh, tak no a presne v tom čase, keď sú trenčianske plesy, tak to je, no, tak toto mi utkvelo v pamäti. Sme tak meškali na ten ples. Super. Ďakujeme vám. Myslím, že sa to aj pamätáme. Neviem, že... Ja sa teda už veľmi nepamätám. Neviem, že či to bol taký nejaký môj prvý ročník plesu, alebo neviem, tuším, niečo si tak matne spomínam. Bolo to zaujímavé vtedy. A tak vám ďakujeme teda za odpovede, že ste spolupracovali a že ste nás aj zabavili svojimi odpovediami aj obohatili. A mali by sme ti teda teraz by mala nasledovať prezentácia, ktorá sa nazýva, že UPC v číslach. Tak sa mi uvidíte, že čo sme pre vás pripravili. Tak príjemnú zábavu. Ďakujeme. Tak, príjemný večer prajem. Ja by som vám prišiel aspoň trošku ukázať nejaké tie UPC plesy, ale v takých zaujímavejších číslach, ktoré možno zabavia, ale tak možno vás obohatia o niečo, čo by vás zaujímalo. Takže za celé pôsobenie všetkých UPC plesov sa konali iba v dvoch rôznych budovách a to bola Dopravná akadémia a Športovné gymnázium hneď oproti, čiže nebolo to moc ďaleko od seba, ale sú to iba dve budovy za celé pôsobenie.
prvý ples sa konal v roku 2013, ktorý ja si žiaľ nepamätám, lebo som ešte nebol vtedy na škole. Ale bolo to už dosť dávno, keď si pozrieme, že rok 2021 a teraz máme online cez internet. Za všetky plesy, ktoré sa konali, tak bolo tam dokopy 240 ľudí v plesovom tíme za 8 ročníkov, čo je približne 30 ľudí na jeden ples. Tu môžeme vidieť aj fotky, ktoré sa fotia ráno o 6, keď sa začína upratovať. Sú tam vždycky tí najvytrvalejší. A spoločne potom máme modlitbu a taký unavený to spoločne pomaličky upratujeme. Myslím, že niektorí sa tam aj dokážete nájsť na fotkách. Takže aj dnes večer dúfam, že si spravíme spoločnú fotku na konci. A bude to tiež taká spomienka na náš online ples. V roku 2019 bolo na plese 178 ľudí a bolo to zatiaľ najvyššie číslo zúčastnených, aké sme mali doteraz na plesoch. Dúfam, že ďalší ples to prekoná a bude 180 ľudí a snáď raz dosiahneme aj číslo 200. Počas celého plesu, čo sa už aj spomínalo, sa neobjavil ani jeden koláč, ktorý by sa objednal, ale vďaka našim šikovným účastníkom a ľuďom s veľkými srdciami sa podarilo vždycky priniesť a spraviť koláče, ktoré sme nemuseli objednávať. Takže jedno veľké ďakujeme pre každého, ktorý nám pomohol v tomto ohľade. Taktiež tombola. Bolo tam viac ako 30 výherných cien, ktoré boli darované a poskytnuté ako služby, napríklad masáže, alebo aj od pána kaplána, otca Juraja, taktiež aj prvé pomoci. A takže obrovské ďakujeme každému, kto daroval niečo do tomboli. V roku 2016 sa predalo 54 fľaš vína a šampanského. Môžete zvážiť sami, či je to číslo nízke alebo príliš vysoké, ale myslím si, že nie je to nič strašné na taký počet ľudí, aký sa zobralo. Tak uvidíme, aké budú ďalšie čísla, či ďalší rok prekonáme, alebo budeme zas pod priemerom. Držím palce, aby sme to prekonali. Taktiež sa na každom plese podávala polnočná kapusnica za každého ročníka, čiže 8 ročníkov sa zjedlo 600 litrov kapusnice, čo je podľa mňa dosť, ale podľa toho myslím, že chutila na každom ročníku, keď to bolo až 600 litrov. Je to na vás, aby ste si vybrali, ktorá bola najlepšia. 8 ročníkov je dosť. Tak skúste si aj doma spraviť nejakú kapusnicu a povedzte, či chutila lepšie doma alebo na plese. Ale myslím, že tá plesová bude lepšia aj kvôli tej atmosfére. Dúfam, že aj na ďalšom plese už budeme spolu pri nočnej kapusnici. Taktiež ako vodu, ktorú používame na plese na citronádu, je čerpaná z pramňa kyselka. A na jeden ples sa spotrebuje asi 60 kusov citrónov na prípravu citronády. Čož je celkom dosť, no. Vždycky sa chodí spolu naberať do našich džbánov a bandosov, ktoré máme, aby sme mohli poskytnúť túto vodu. Takže je to aj taká pekná skúsenosť, že ideme spolu načerpať vodu, ktorá sa následne používa tiež na plese. Taktiež ako tento večer je darovaný pre skupinu Toron, tak na všetkých plesoch odohrala iba skupina Toron. Takže veľmi pekne ďakujeme. Tak intenzívne prípravy a organizácia plesu trvá viac ako jeden mesiac, čo je naozaj veľmi veľa roboty a pripravovania. Nie len naaranžovanie, aby to tam vyzeralo tak, ako to má vyzerať, ale tiež tie plány, kde, kto, ako, kedy, čo.
ale tak keď sa pozrieme na naše online, na náš online ples, tak je to veľmi vtipné, že počas 5 hodín dokážeme zbuchnúť niečo spoločné. Tak uvidíme, či by sme skúsili aj nejaký ples normálny za 5 hodín. Myslím, že nie. A pre všetkých zúčastnených, aj všetkým, ktorí nám pomáhajú, jedno veľké ďakujeme. Ďakujeme aj tebe, Lukáš, za komentár. Bolo to veľmi obohacujúce. Nie, za čo? S radosťou. A teda poprosila by som teda ďalšie to hudobné číslo, ak by mohlo byť, ak by teda to išlo. A potom by sme pokračovali ďalšou prezentáciou. Môžeme teda pokračovať ďalšou prezentáciou, ktorá bude obsahovať fotky z každého jedného plesu, teda z každých tých 8 ročníkov. Taký teda priebeh dejinami plesov, dosť dobrý názov. Môžeme teda prejsť, toto je teda náš prvý UPC ples, tak ten vidím, že ten moderoval. Áno, ten sa moderoval, takže áno, sú tam ľudia, ktorých si pamätám, ktorí sú úžasní ľudia. To bolo pri preberaní tomboly, ako môžete vidieť, hej, že teda odozdáva sa tombola, preberá sa tombola, takže toto bola taká sprievodná akcia, kedy prišiel človek, zobral cenu, vyžreboval listok ďalšieho a ďalší prišiel, čiže toto je taká pásová výroba, ako sa hovorí, že človek príde, vyťahne, prečíta a ide. Takže nevidím, čo to je konkrétne za cena, ale určite to bolo niečo hodnotné a prínosné. A toto bol jediný ples, ktorý si moderoval? Teda okrem toho? Nie, ešte aj druhý. Prvý a druhý som moderoval, dva za sebou. No, inak tá moderátorka v modrých šatách, tie dlhé čierne vlasy, čo má, tak už skončila PhD na medicíne v Čechách. Nie, som jej písal. No, takže úžasné, hej, ako sa ľudia posúvajú od roku 2013 za 9 rokov. A vtedy bola stredoškoláčka? A vtedy bola stredoškoláčka, áno. Som s ňou ešte v kontakte, takže mi písala.
Takže môžeš pokračovať v PhD štúdium potom. To je druhý ples, áno. Takže tu môžeme vidieť teda moderátorov plesu, teda mňa a Julku Hudákovú, Julia Hudáková. A vpravo je ten teda tá koncoročná, ranná fotka všetkých, ktorí ostali. Potom je tu. Áno, môžeš ty teraz. A tu vidím moderátorskú dvojicu, vidím tu Rosku. Máme tu aj Rosku. Ako sa ti vtedy moderovalo? Ak sa ťa môžem spýtať takto. Ak tu ešte stále si. Áno, som tu. Keďže som bola vtedy prváčka na vysokej škole, začínala som tiež v UPCčku, tak z začiatku to bolo pre mňa také stresujúce. S mojou moderátorskou dvojičkou sme sa veľmi nepoznali, ale tak postupne sme sa spoznávali počas večera. Takže nakoniec si myslím, že to dopadlo veľmi dobre. On ma veľmi, veľmi podržal, tak to som bola veľmi rada. Takže veľmi zaujímavá a dobrá skúsenosť, som za ňu vďačná. Rosku sme vtedy hodili do vody a musela plávať. A to sa robí s každým človekom, určite. A Rosi, to, že si sa neotopila, takže dobre, hej? Vieš čo, v skutočnosti plávať neviem, ako myslím naozaj, že plávať neviem, ale vtedy som sa teda neutopila, aj vďaka podpore okolia, aj teda mojej moderátorskej dvojičke, takže tak. Super, ďakujeme. Á, tu to tiež vidím známu tvár. Ondro Moravčík. A dievča nepoznám, tak neviem, ak ste tu niekto z vás, tak neviem, tak sa ozvite. Miška tu asi, ak môžem teda vstúpiť do toho, to je Miška. A ona vlastne študovala laboratórne vyšetrovacie metódy, podobne ako naša Ivka. A ona je momentálne pôsobí v Bratislave. Ona vlastne na magisterské štúdium išla do Bratislavy. Takže vtedy vlastne bola aktívna UPCčkárka, tak sme považovali za fajn dať dokopy túto moderátorskú dvojku. Tak tu máme 5. UPC ples. Tu som ja ešte nebola, tak neviem, Jaro, ty máš na to nejaké spomienky, na tento 5. ples? Keď sa na to pozerám, tak je tam Filip, moderátor, ak dobre vidím. Mhm. No, takže Filip bol veľmi taký razantný moderátor, čo sa mi veľmi páčilo, že teda mal pripravené, vedel povedať, takže to si pamätám, že on to tak proste flexibilne vedel všetko riadiť. Tak to si spomínam a teda aj tú moderátorku, momentálne neviem presne, ako sa volá, ale... Ninka? Hej, ako? Ninka Vrabelová. Aha, jasné. Áno, už si spomínam. Takže to ja už som starší človek, no takže tu si pamätám muža ako moderátora, čiže áno, bolo to super. 5. ples. Ako vidíme, Rozka sa tam už tak blažene tvári, hej. Už konečne je koniec, môže ísť spať, ako vidíme, že už sa opiera o tú zem, už by si asi ľahla najradšej. Nie, to nie je pravda, to len tak fotka nevyšla. Fotograf, čo si robil do keľu? Dobre, ten šlofík akože nevyšiel. No dobre. Môžeme ísť ďalej asi. No, to je môj prvý ples v UPCčkársky, takže na ten si ja pamätám. To je Majka Hudáková však. Áno, s Filipom. A Filip to 3 roky moderoval, nie aj 7. No. Tak asi už ide mal hat-trick, ako sa hovorí, hej. Vidíme tu aj Anešku. Je tu Aneška? Videl som ju. Je tu? Medzi nami. Ozvi sa, ak si medzi nami, ako sa hovorí v tomto malém priestore. Toto je pekná fotka. Mne sa to tam veľmi tak páči, že ona tam nad nimi tak akože dáva ruky, ako taký, hej, že ste tu.
A ja s vami, takže je to také. Ešte tie svetožiary, keby mala v tých rukách, keby dokázala takéto, že vizuálne tam dať, tak by to bola ideálna fotka. Ale je to veľmi pekná. A toto myslím, že bol jediný ples na internáte športového gymnázia, teda teraz ano, sú v tej školy. Áno, áno. Presne, vidíme tie parkety vzadu a to pódium. Áno. Dobre si to identifikovala. Dobre si pamätáš, že to 3 roky vzadu. No. No. 7. ples. Koho tam vidíme? Vidíme tam veľa ľudí. A to už vidíme aj nášho Milana. Áno. Ktorý obsluhoval vtedy. Milana, ako sa ti vtedy obsluhovalo, povedz nám. Prinieslo ti to radosť, alebo nejaké také zvýva do tvojho života? Bolo to super, lebo som sa aj zabavil a mohol som aj pomôcť, takže je úplne super ples. Super. A 7 je číslo plnosti, takže určite bol plný všetkého možného, čo len ples UPC môže dať. Koho tu nevidíme? Hat-trick takzvaný, hej, Spirit. Tretie vystúpenie za sebou. Ako sa volá moderátorka? A stále iná žena. No, no? To je super. Je to riadne strieda, každý rok iná. To je super, však tak to má byť. By som sa vás pýtala, keby to je, že s ktorou sa mu moderovala najlepšie, by som bola zvedavá, čo by mi odpovedal. No inak. To by bolo zaujímavé, hej. Čo by povedal. No. Jaro, ty môžeš aj na toto odpovedať, ktorou sa o to s tebou dobre moderovalo? Dobrá otázka. Keďže to asi ani jedna nie je, tak s obidvoma. Takže tak boli obidve super. Ale teraz táto tretia je najlepšia, s ktorou sa teraz. Čiže ja mám tiež hat-trick, takže ja som úplne šťastný. Táto tretia, ktorá je tu, je najlepšia. To si vážim teda. Ďakujem. Veronika, si najlepšia. Super, ďakujem. Vážim si to, dúfam, že nespíšnem. Nie, určite nie. Musím to prijať. No, toto si pamätám, toto bolo minulý rok. Toto je Peťo a Janka. Takže toto je v čerstvej pamäti ešte, ako keby to bolo včera, v tomto covidovom čase, predcovidovom čase ešte. Hej, aj seba sa vidím na fotke? No to asi neviem, nevidím sa, ale tak ty môžeš napríklad povedať, že čo, aký máš ty zážitok z minuloročného plesu nejaký? Minorí sa ti niečo? No, minuloročný ples som si dosť užila, takže som tak dosť sa odreagovala, tak som naozaj že reálne zabavila. Takže čo si pamätáš, povedz? Čo si pamätám? No, ako... Uha. Tak ako, neviem, čo by som tak vypichla. Aspoň jednu vec. Vyhrala si tombolu napríklad nejakú? To som nikdy nevyhrala. Ja som naozaj nikdy tombolu nevyhrala a to som si vždy kupovala lístok, ale nikdy som nič nevyhrala. Ja môžem povedať, že minulý rok som nič nevyhral, ale Peťo mi dal svoju cenu, čo bol DR na tento rok, takže Peťo ma zachránil, hej, že ako cenu útechy, keďže on vyhral 2, tak mi dal DR na tento rok. A ja tu aj na fotke vidím nášho Lukáša, nášho technika a ten tam tiež tedy obsluhoval, tak Lukáš, ty nám môžeš povedať, že aké to bolo pre teba táto skúsenosť? Táto skúsenosť bola naozaj super pre mňa, ako prvý ples a ja som ani nechcel, že by som išiel len tak na ples. Ja už som spýtal, že keď už, tak aspoň nech pomôžem. A za mňa to je veľmi obohacujúce a veľmi som sa zabavil v ten večer. Ako za mňa asi najlepšia akcia, akú som zažil do PCčka. Takže ja som veľmi hrdý. Tombolu som tiež nevyhral, nemusíš byť smutná. Tak sme aspoň na to dvaja. A presne. Ale tak, snáď ďalší rok sa aspoň nepošťastí. Tak možno aj ja tam budem ešte. Čo ty vieš? Uvidíme. Fotky to ukážu potom spätne, či ste tam boli. Fotky sú dôkazový materiál, ako vidíme aj teraz. No dobre, za mňa to bolo veľmi ako super ples. A musím povedať, že sa aj veľmi dobre obsluhoval, že vždy boli všetko tam, kde malo byť. Čo bolo, malo byť odnesené, to bolo. A čo nemalo byť odnesené, tak bolo vždy, teda, ako tam povedať, tak bolo vždy na stole, tak. Vždy tak sme snažili sme sa. Čiže nič nebolo prázdne, čo malo byť plné, tak?
Áno, tak, presne, ďakujem. Za doplnenie. Nemáš za čo, na to som tu dnešný večer. No. A keď sme to takto videli krásne tie koncoročné fotky, tak by sme sa aj my mohli takto cvaknúť takto online. No to by sme mohli. Toto bude taká fajn fotka. Takže čo, máme aj pózie nejaké, alebo čo? Môžeme si zapnúť kamery teda všetci, ak sa vám dá. Každý, kto môže, tak poprosím zapnúť kamery. Ja sa pokúsim spraviť takú spoločnú fotku a spomínam nejakú spomienku. Super, ideme na to. Takže všetci si dajme veľký úsmev, aby sme mohli spraviť peknú fotku. Super. Dúfam, že sa niekde objavíme už. V nejakej historickej prezentácii, ktorá bude prezentovaná o niekoľko rokov určite. Tak myslím, keď môžem do toho vstúpiť ako za kapelu, tak to by malo byť určite zapísané do Guinnessovej knihy rekordov. Alebo na nejakého UNESCO. Áno, áno. Lebo takéto ples ešte asi, áno, takéto ples ešte asi nikto nerobil a je to tu vlastne. Technika dáva možnosti a... Ako sa vám s nami spolupracuje? Je to zaujímavé však? Ako otec ukázal na jednotku a je to pre nás možno fakt nová ďalšia skúsenosť a dúfajme, že o rok nebudeme to v takejto situácii a... Dúfajme, že nebudú kopírovať plesy ďalší. Tak, áno, určite radšej by sme boli pri vás osobne a s vami kontaktne porozprávať vlastne osobne a radovať sa z života, baviť sa, tancovať a plesať. Takže o rok sa určite vidíme naživo, tak si povedzme, hej? Tak, dúfame. Tak. Veríme, že všetko je v Božích rukách, takže Pán Boh to riadi. Super, už to vidíme aj po... To je naša fotka. Super. Sme väčšina sme na fotke. Ktorý tam nie sú, tak sú iba mená, hej, nevadí. Ale je to zaujímavá fotka, však čo? Tak je to historická fotka, bude teda o chvíľu, o rok minimálne. Tak ešte by sme teda, ak môžeme poprosiť ešte jeden hudobný vstup a potom by už nasledovala taká rozlúčka, ako sme zvyknutí sa vždy modliť na konci plesu v kruhu, tak by sme si teraz spravili taký virtuálny online klub modlitbový a tak by sme sa spojili spolu v modlitbe. Tak keď môžem do toho vstúpiť, počujeme sa? Áno. Za kapelu, tak
tak toto bolo také emotívne video, že fakt nám to chýba. A normálne si tu všetci dúbkame s nohami vlastne v našom štúdiu Toron Records. Zdravím vás, samozrejme, srdečne pozdravujeme a chcel by som ešte pozdraviť, všimol som si na videu teraz Rosku, takisto, ktorú sme aj pred chvíľou počuli, teda Roska tam krásne tancovala, takže týmto ťa Roska zdravíme a spomíname na teba len v dobrom, si super. Neviem, či nás počula. No čo mám na to povedať? Dobre sa to počúva. Pozdravujem aj ja. Čau. A pozdravujeme do Lendaku. Dali. Pozdravujeme do Lendaku. No, dobre, pozdravím. Tak teda, ak môžeme, tak by ste sa mohli spoločne teda spojiť v modlitbe. Tak by som ťa mohla, Jaro, poprosiť, že by si viedol modlitbu. Tak drahý Pane Bože, veľmi pekne ti chcem poďakovať za tento nevšedný a úžasný večer, ktorý sme mohli takto online prežiť v tvojej prítomnosti a radovať sa z toho, že každý rok si nám dal to, že sme sa mohli stretnúť naživo. Ďakujem ti, že si zorganizoval to, že aj dnes sme sa mohli vidieť online a veľmi ťa prosím, aby o rok, keď bude možnosť, tak aby sme sa opäť mohli stretnúť všetci naživo a opäť, aby sme mohli sa radovať z toho, že môžeme byť všetci pokope a pri sebe. A o to všetko ťa chcem poprosiť a my spoločne v tejto modlitbe Oče náš, ktorú sa budeme teraz modliť. Na prior vašich osobných patronov, všetkých anielov a svätých, svätých Andreja Sorada a svätého Benedikta patronov nášho upecenia, vás žehna, naplňa zdravím, pokojom, svojou dobrotou, sebadarovaním, sebaobedomením a zácnými vecami, ktorých ste iba vy a Boh, všemohúci a dobrý Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Amen. Spíte. Ďakujeme pekne. Dobro na orok naživo. Pozdravujem vás aj kapela Toron. Ahojte, dobré nocko, bolo nám s vami veľmi, veľmi dobre. Určite. To je super jednotka. Aj ďakujem veľmi pekne za spoluprácu. Do večera som se užíval.